Dňa 18. marca sa uskutočnila ďalšia duchovná obnova pre žiakov našej školy. Tentokrát sa jej zúčastnili žiaci 8. A triedy spolu s učiteľmi a pánom dekanom. Hlavnou témou duchovnej obnovy, ktorá nás prevádzala počas celého dňa, bola téma Hľa, baránok Boží. Najskôr sme začali svätou omšou, v priebehu ktorej nás pán dekan oboznámil s históriou pojmu baránok a objasnil i to, kto je obetným baránkom pre celý svet. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy svetov. Blažení tí, čo sú poznaní na hostinu baránku. Neskôr v priestoroch Budatinského zámku nás očarila výstava drôtených diel, nesúcich rovnaký názov, ako mal príhovor nášho duchovného správcu počas svätej omše. Výstava bola o to zaujímavejšia, že nás návštevou poctila samotná autorka Mária Krajčová. Žiaci mali preto detailnejší opis diel, mohli sa pýtať rôzne otázky, pracovali na zadaných úlohách a mohli vidieť človeka, ktorý všetko toto vytvoril. Celé je to zarámcované vlastne takým životom Ježiša Krista a o tom vám už potom povie sama pani autorka. Tak dobrý deň, ja vás vítam na tejto autorskej výstave. Autorská znamená, že tie veci, ktoré tu uvidíte z drôtu, vyšli z mojich rúk. Ako už povedala pani magistra Halonová, výstava je na dvoch podlažiach. Tu na uvidíte nielen šperky, rôzne objekty takého aj humorného charakteru. Robím z pozinkovaného drôtu, dotváram kamene, plech, kombinujem teda rôzne materiály. Tie šperky sú tam aj z osteofixu, aj zo striebra, polodrahokami, tie sú tam za vami, môžete sa na to pozrieť. Tuto dole vás upriamujem napríklad vašu pozornosť na Mariánske námestie. Sú tu rôzne svietníky, také hravé témy, ako aj tu na vlastne vidíte. Ja často chodievam na prechádzky k váhu. A tieto kamene, ktoré som dotvorila drôtom, nie sú nejako mnou upravované. Ja keď nájdem nejaký kameň, tak on už na mňa pozerá, buď z tej vody, alebo z brehu. No a ja vlastne potom si to rozkreslím. Každé dielo, ktoré tu vidíte, vlastne nie je robené nejako spontánne, ale najskôr si všetko nakreslím na papier. Až do najmenšieho detailu si to premyslím. A potom vlastne začnem robiť. Ja som priniesla vám aj ukázať kliešte. Aby ste mali takú predstavu, ten drôt, ktorý tu vidíte, má rôzne hrúbky. Tento hrubý, to je taký 3 mm v priemere, ten kupujem v stavebninách, je to drôt na ploty. Keď sa napínajú ploty, tak hore je taký nosný, vodiaci drôt. Takže vždycky každý ten výrobok musí mať nejakú kostru, aby to potom celé ten výplet držalo tvar. No a keďže je ten drôt pomerne tvrdý, v rukách by sme to len tak nemohli akože spracovať, používame k tomu rôzne kliešte. Takže na ukážku som vám doniesla také ukázať úplne najzákladnejšie, ktoré majú aj tu na také čeluste, na ucvaknutie toho drôtu. Potom sú tu také ploché kliešte, ktorými sa robia rôzne vlnovky, rôzne také ozdobné prvky. A sú tu potom aj kliešte, ktoré majú tie čeluste také oblé. To hlavne sa používa vtedy, keď tá vlnovka nie je hranatá, ale je taká oblá, ako keby vlnky na vode, alebo keď sa robia šperky, keď sa robia také tie očka, tak vtedy sa používajú tieto. Tak to len na takú malú ukážku, že aby ste si to vedeli predstaviť. Ako bolo už povedané, tak tuto dole si môžete pozrieť také skôr svetské témy, také niečo, čo je pre radosť srdca. A hore sa potom presunieme
do takých vážnejších tém a tam by som potom mala pre vás aj takú malú úlohu, keďže máte tento program v rámci duchovnej obnovy. By ste sa mohli rozdeliť do troch skupín. Sú tam také tri panely s Božím slovom a keby ste si to prečítali, budete mať treba 5 minút, tak potom budete ako keby detektívi a budete skúmať, že ktoré Božie slovo, ku ktorému dielu by tak mohlo sa priradiť. Tak, aby sme to mali aj také naplnené aj na slavu Božiu. Takže nech sa páči. Chcem vás upozorniť na takú zvláštnu metódu práce, ktorú pani Krajčová má, ktorú je napríklad vidieť dobre na tomto predmete. Keď sa na prvý pohľad na to pozrete, tak je to vlastne jablčko. Ale na druhý pohľad zrazu vidíte, že v tom jablčku je snehuliak, že je tu malý Betlehem, že je tu vianočná hviezda. Čiže ona skladá vlastne svoje malé, menšie také dielka, ako keby z mnohých takých symbolov, ktoré sami o sebe majú nejaký význam, ale dokopy ešte vlastne ako keby sú znásobené a ešte dávajú akože zmysluplný celok. Takže keď si to takto, keď to budete pozerať, tak keď si to dobre uvidíte to aj v mnohých iných predmetoch. Tuto napríklad tá ryba. Vidíte, že je opäť malý Betlehem, zase vianočná hviezda, stromček vianočný a celé je to vlastne vianočný kapor. Takže mnoho je takých, môžete to hľadať, môžete sa s tým zapodievať. A to svedčí práve o tej veľkej fantázii, ktorú tá pani Krajčová má. A chcem vás tu upozorniť ešte na najmenší Betlehem, ktorý na Slovensku bol vyrobený a to je Betlehem v Škurpinke z Lieskovca. Áno. A ten je uložený v tej vitrine pod tým zväčšovacím sklom, aby ste ho dobre videli. A ten získal aj, teda bol zapísaný do knihy slovenských rekordov v roku 2021. No a úplne posledné, čo ešte ja o nej poviem, lebo neviem, či sa bude sama chváliť, je to, že v roku 2019 boli jej diela práve jablko života, tento aniel a vianočná hviezda boli vybraté k takým doplnkovým materiálom k vianočnej známke, ktorá bola vydávaná a ktorú vydala Slovenská pošta. Na tej vianočnej známke bol drotený vešiak, to vidíte tu. A vlastne k vianočnej známke sa potom, ku každej takejto novo vydanej známke sa vydáva tzv. Obálka prvého dňa, na ktorej je teda nalepená tá známka, no a pohľadnica. Takže na pohľadnici bol použitý aniel a Dávidová hviezda a na tej obálke prvého dňa to jablko života. Plus tento stromček je taká variácia na stromčeky, ktoré pani Krajčová ako robí, také betlehemiky a ktoré sú tam na tej čiernej tabuli. Takže odo mňa toľko pre zorientovanie ako na výstave a teraz jej odozdávam slovo. Tak ja vás ešte raz vítam v tejto hornej časti a ako som vám dolu spomenula, môžeme si skúsiť urobiť tie tri skupinky. Sami sa rozdielte ako chcete. Božie slovo máme vlastne na tých tabuliach tam, aj tu a tu. Čiže každá skupinka pôjde ako keby k jednému panelu. Prečítajte si to v priebehu 5-6 minút a potom skúsime nájsť tie diela, ktoré sa vlastne viažu s týmto Božím slovom. Tým Božím slovom vlastne ja určitým spôsobom žijem a vlastne pretavujem to aj do tých diel. A aj tie názvy tých diel vlastne odzrkadľujú to, čo ja chcem odovzdať. Čiže každá moja výstava je určitým spôsobom oslavou Boha a keď len jedného človeka, úplne neznámeho, niečo osloví, tak vnímam to, že tá výstava splnila svoj účel. To Božie slovo je tu taká nadstavba celej tej výstavy. Takže nech sa páči. Tento aniel sa volá Sláva Bohu na vysostiach. Čiže to sú vlastne tí anieli, ktorí pri narodení zvestovali pastierom narodenie Mesiáša. Toto je Dávidová hviezda. Toto je
klasický Betlehem, taký zatvárací, ktorý predstavuje troch kráľov, ktorí prišli na ťavách. A tuto sú vlastne tie chóry anielov a tie zvieratka z toho, z tej jaskinky, ovečka alebo nejaký ten osol. Takže sú tu určité symboly, ktoré sa dajú v tých dielach nájsť. Neviem, či ste si teda niekedy uvedomili, mňa to veľmi zasiahlo, to dielo 5000 nasýtených mužov predstavuje vlastne tie dve ryby a 5 chlebov. Neviem, či ste si to uvedomili, keď ste to Božie slovo čítali alebo počuli v kostole, že to bolo 5000 nasýtených mužov. Tí muži tam mali aj ženy a deti. To znamená, že to bol tak veľký zázrak, ktorý oni zažili, že my si to nevieme ani predstaviť. Že z takého malého množstva Ježiš nasytil také veľké davy. Hore je napríklad chlieb a víno, čiže tam vidíme vinu révu a obilie, ktoré sú vlastne základné pri svätej omši. Nosná vlastne téma hľa baránok tejto výstavy je predstavená tu, čiže je to ten víťazný baránok, ktorý sa za nás obetoval, aby naozaj to nebo sme mohli potom dosiahnuť. Tieto sa volajú láska, nádej. Tento veľký kríž sa volá zomrel aj za tvoj hriech, myslím. No, ja som si pre vás aspoň pripravila také pohľadnice, že ak by vás to nadchlo, že by ste niekedy chceli chytiť kliešte a drôt do rúk, tak na tejto prvej pohľadnici, čo som kedysi si dala urobiť, sú také jednoduché motívy, ktoré sa dajú veľmi ľahko urobiť, takže nech sa páči, tak na pamiatku, aby ste možno, že začali aj vy niekedy drôtovať a šírili by ste dobré meno vlastne našej krajine, lebo drotárstvo je naozaj taký fenomén severozápadného Slovenska, ktorý keby nadšenci drotári neboli, tak už by sa to dávno bolo stratilo. Takže, aby sa toto remeslo naozaj mohlo ďalej rozvíjať. Takže, kto iba chce, nech sa páči. Tak vás povzbudzujem, aby ste naozaj, nech sa páči, možno skúsili aj vy niečo malé si urobiť a možno dievčatá aj nejaký prstienok, nejaký šperk, niečo také pre radosť. Nech sa páči aj pre vás. Aj pánu Bekanovi. Páči sa. Asi ste všetci nepočuli, tak toto je to dielo, čo hovorila pani kurátorka, že je z tých vrchnákov zo Šampanského. Je tu asi 180 tých uzáverov. Každý je vlastne vypletený úplne iným spôsobom a tvoria taký záves, ktorý môže buď predeľovať nejaký priestor, alebo môže visieť na stene. A volá sa Šumy vesny. To by mohol mať aj názov Po svadbe v Kane Galilejskej. Áno, áno. Už každý má svoju fantáziu. Áno. Pani Krajčová, my by sme sa vám veľmi pekne chceli poďakovať za tú výstavu, za to, že ste nám prišli niečo povedať, že ste si našli čas a že ste nás tak naučili hľadať tú krasu v detailoch, lebo každé to dielo, ešte sme zistili, že sa teda skladá z ďalších iných malých diel, tak vám za to chceme poďakovať, že takto tvoríte, že nás motivujete, učíte, tak ďakujeme pekne, aspoň takú maličkosť ako pre umelca dačo teplé a sladké. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Som rada, že ste prišli a že ste prejavili záujem. Veľmi sme boli takí, už len tým motívom sme boli takí nadšení, že môžeme do toho ísť, že skúsime to spojiť nejako, takže to sa nám tak páčilo. Ďakujeme krásne. A ja ďakujem. Ďakujem. Všetko dobré. Po výstave sme sa spoločne pomodlili krížovú cestu cez texty vytvorené vosmakmi. O to bola modlitba osobnejšia. Prvé zastavenie, Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Klaneme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom svet vykúpil. Ježiš nie je jediný, kto bol nespravodlivo odsúdený. Často sa v živote stretávame s nespravodlivosťou a odsúdením od druhých.
veľakrát kvôli maličkostiam alebo veciam, ktoré nedokážeme ovplyvniť, ako je napríklad farba pleti. Ježišu, daj nám silu, aby sme neodsudzovali druhých, ako aj Ty neodsudzuješ nás za naše hriechy. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistí. S matkou sa stretneme veľakrát doma, ale aj v osobnom živote. Veľa z nás si ani neuvedomuje, že čo pre nás ten človek robí. Niektorí z nás nemajú ani to šťastie, že tých rodičov ani nevideli, alebo nie sú medzi nami. Pán Ježiš, daj, aby každý z nás mal svojho otca a svoju matku. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Klanieme sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si so svojím svätým krížom svet vykúpil. Plač. Ženy pri pohľade na Ježišove utrpenie plačú nad ním. On im však hovorí, dcéry jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale sami nad sebou a nad svojimi synmi. V dnešnej dobe matky plačú nad svojimi synmi, keď odchádzajú do vojny. Matky strácajú kus svojho srdca. Pane, daj, aby žiadna matka neprišla o svoje dieťa. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Keď Ježiša uložili do hrobu, mnohí si vydýchli a boli spokojní, že to všetko je už šťastne na konci. Ale Ježiš zatiaľ porazil diabla a vykúpil nás jeho otroctva. Zostúpil k zosnulým a slavnostne pred nimi otvoril dlho zatvorené nebo. Takže to nebol koniec, ale začiatok. Na záver nám pán dekan udelil Božie požehnanie a vrátili sme sa späť do školy. Pán s vami, s duchom tvojim, je vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte mene Božom a hlasujte Pánovo evanjelium svojim životom. Bohu vďaka. Je ten drôt veľmi taký živý a veľakrát mám aj mozole, veľakrát až do krvi, takže je to ťažké remeslo.